Dobrý deň, priatelia. Takže prvé, čo vám chcem povedať je, že náhody neexistujú, aspoň ja na náhody neverím. To, že ste tu, určite není náhoda a určite možno pár slov, ktoré poviem, vás zasiahnu natoľko, že niečo budete chcieť zmeniť vo svojom životnom štýle. Ja keď ma Adam Páleník opýtal sa ma, že či pôjdem prednášať na túto úžasnú akciu v tomto prostredí, tak najskôr som chcel povedať, že nie. Pretože bolo to pre mňa osobné vystúpenie z určitej komfortnej zóny a ja som sa bál, pretože toto je moja prvá prednáška. Síce som napísal knihu, mám svoj kanál na YouTube alebo robím proste určité prednášky súkromí, ale nikdy takto proste pred ľuďmi a mal som vlastne týmto pádom čeliť svojmu strachu a svojim určitým obavám. To znamená, že volal mi prvýkrát, volal mi druhýkrát, volal mi tretíkrát, až na tretíkrát som si povedal, že presne o tomto ten život je. O tom vystúpení z tej komfortnej zóny, spravení niečo pre seba, niečo niekde sa dostať a tedy vás ten vesmír, Pán Boh alebo určitá energia, ktorá je tu medzi vami, tedy vás odmení za tú vašu odvahu a za to všetko, čo spravíte. Nie len pre seba, ale aj pre druhých. Takže ja by som sa predstavil, som Vladimír Truchlík, ako ma už vlastne predstavili, som slovenský parahokejový reprezentant a som manžel, verím, že dobrý, narodilo sa mi čerstvé bábätko a povedal som si, že napíšem teda knihu 11 kľúčov zdravia, lebo v slovenskej reprezentácii mi povedali, že ak chcem pomáhať, tak mám pomáhať svojim životným príbehom, to, čo som si prežil. A už tedy som mal ja svoj ako keby zdravý životný štýl, ktorý bol dosť vyhrotený a aby som to vlastne podal ďalej. Ja som sem k vám takto prišiel prezentovať jednu životnú pravdu a to je to, že návod pre zdravie skutočne existuje. Keď chcete ísť až za hranu a chcete sa skutočne dozvedieť, čo to vaše telo potrebuje, tak môžete to objaviť, môžete to nájsť. Ja som presne aj svoju knihu písal tak, že mne chýbala vo svete určitá stručnosť, jasnosť. Ja keď som si kúpil ostatné knihy, tak som prečítal 70 strán a nikde som sa zatiaľ ešte nedočítal nejakú podstatnú správu. A z tohto dôvodu som ja chcel aj poňať túto prednášku stručne, jasne, fakticky, presne tak, ako by som to ja chcel poňať. A hlavne je štatisticky a vedecky dokázané, že ľudský mozog sa nedokáže viac sústrediť ako 20-30 minút, takže preto by som to chcel veľmi rýchlo takto napchať, lebo ja si vážim váš čas a váš čas je najdôležitejšie všetky to, čo vlastne máte a ako s ním vlastne hospodárite. Ja sa chcem spýtať dve otázky. Poprvé, kto chce byť vlastne z vás do konca života zdravý? Môžete zdvihnúť ruku. Taká triviálna otázka, ale veľa ľudí vie to, čo nechce, ale nevie to, čo by chcelo. A druhá otázka je, čo pre vás, prosím, znamená zdravie? Lebo pre každého je to niečo iné. Tak môžete povedať. Sloboda. Čo ešte by vás také napadlo, že čo to je zdravie? Úspech. Áno, byť zdravie je úspech. Pohyb, presne tak. Hlavne čo je, že zdravie nie je samozrejmosť, ale my sme si na to ako ľudia zvykli. My sme si zvykli, že ako keby byť chorý je normálne, ale to je sprostosť. Byť zdravé je absolútne normálne. Vy máte ľudské telo, ktoré sa teoreticky môže dožiť až 130 rokov za tých ideálnych samozrejme možností. My to máme ako keby v hlavách zafixované, že automaticky musí mať 70-80 rokov a trápiť sa s rôznymi chorobami, ale to je presne ako s našim mozgom, lebo aj keď budete mať 100 rokov, tak vy stále môžete rozvíjať určité kognitívne schopnosti a vaša myseľ môže naväzovať nové tie nervové spojenia. To znamená, že vy aj v tých 100 rokoch sa môžete rozvíjať a rovnako môžete podporiť aj to vaše telo. Lebo pre mňa to je strašne nepochopiteľné, že ľudia si upratujú byty, upratujú si svoje autá, chcú mať krásne auto, ale to, čo je najpodstatnejšie pre ten váš vnútorný pocit, je to zdravie, pretože jediné miesto, kde vlastne tá vaša duša reálne býva, je vaše telo. Nikde inde. Vy sa proste potrebujete cítiť dobre vo vlastnom tele. Takže vaše telo je natoľko múdre, možno, že aj vy, čo tu momentálne sedíte, tak máte určité nejaké malé zdravotné komplikácie alebo zdravotné problémy. A to je to, že vaše telo sa snaží vytvoriť s vami komunikačný kanál. Vy proste, keď vás len boli koleno, alebo boli vás rameno, alebo zaboli vás hrdlo, tak vaše telo k vám vysiela určité signály, že haló, som tu, zmeň niečo, pochop. A ono bude to vysielať dovtedy, kým sa niečo nezmení. To znamená, že ak vás bude boleť koleno a vy to budete ignorovať, dobre, tak to ignorujte. Proste potom sa prihlási bedrový kĺb, potom sa prihlási chrbát, potom sa prihlásia ďalšie veci. A potom si telo povie, že aha, tak asi vám na mne nezáleží, alebo duša nebere plnohodnotne vlastne telo ako nástroj, 50/50 pre prežitie, tak musím pristúpiť k nejakému razantnejšiemu riešeniu, aby si ma to všimol. A potom z toho vznikajú rakoviny a podobné veci, lebo potom už vlastne tá choroba prinúti toho človeka. Už konečne sa zmeň, ale to telo vaše chce prežiť. Ono chce žiť ďalej, ono chce si tú vašu cestu prežiť. To znamená, že telo
telo sa len snaží zachrániť, nič viac, lebo vaše telo je to najinteligentnejší regeneračný nástroj, ktorý existuje vôbec vo vesmíre. To znamená, že vaše telo je tak neuveriteľne múdre. A ak ste mi tu vypovedali, že telo je sloboda alebo úspech, že zdravie je toto, pre mňa je to ako cesta do Chorvátska, alebo cesta do Grécka, alebo na hociakú dovolenku. Lebo vy, pokiaľ chcete sa dostať z bodu A do bodu B, rovnako to platí aj o vašom živote. Každý z nás má určité nejaké plány, určité vízie, ale ako sa tam dostanete, rovnako ako sa dostanete do toho Grécka alebo do toho Chorvátska bez toho, aby to vaše auto bolo v poriadku. Vy predsa idete do toho Chorvátska s tým, že auto máte v poriadku a nebudete stať každých 40, 50, 100 kilometrov. A to je aj o vašom zdraví, že vy si zbytočne proste naplánujete, že ja teraz zažijem toto, keď proste to vaše zdravie zlyha. A rovnako ja mám jedno kredo, ktoré si fakt idem, a to je to, že keď spravím pre svoje zdravie maximum, alebo pre hociakú životnú kategóriu maximum, tak nemám si čo vyčítať. Ja v týchto chvíľach, jak som zmenil, proste napísal som knihu a idem si podľa toho, lebo ja som chcel skutočne zistiť, kam až tie hranice pri hľadaní zdravia môžu zájsť. Aby som vám povedal, tak som kompetentný o tom hovoriť, lebo barle nemám náhodou. Ja som sa narodil s handicapom vlastne bedrových kĺbov. Ja som prekonal 10 operácií bedrových kĺbov a mne vlastne doktor povedal, že ja mám po živote, ja nemám vlastne absolútne šancu sa ani začleniť do života, ani nič. Na mňa sa pozerali ako na taký beznádejný prípad. A 1/4 svojho života som fakt bol v nemocniciach, 2/4 svojho života som mal najmroznejšie zápaly z tých antibiotík, zlý životný štýl, depresie, a potom tú 3/4 svojho života som si povedal, že dosť. Ja musím nájsť, ja musím žiť, ja tu musím byť pre svoje cieľe, to, čo som chcel, že ja som sa proste neuspokojil a ja som mal vnútornú potrebu výjsť z tej svojej komfortnej zóny, spraviť niečo, nájsť niečo pre seba, pre nikoho nič. Lebo ak ste vy tu muži alebo ženy, tak vy v tomto živote nepotrebujete nikomu dokazovať, druhému alebo cudziemu. Vy potrebujete to dokázať sami sebe. Pokiaľ siahajú tie mentálne alebo aj fyzické, každý chlap by aj nemal zomrieť bez toho, aby zistil, že aké silné má to telo, rovnako akú silnú má tú myseľ. A ja som si toto chcel dokázať. Ja som si chcel dokázať, že to mám, že to nájdem a že to zvládnem. Pretože ja kdekoľvek som išiel v rámci k lekárom, tak mi povedali, že dajte si lieky. A ja som to odmietol, lebo liek, rovnako ako som vám to povedal, že vaše telo sa snaží komunikovať. A čo robí ten liek? Liek to vypíňa. On nelieči, lebo farmaceutický biznis je v prvom rade biznis, inak by sa to tak nevolalo. To znamená, že tie lieky vás umelo udržujú, alebo ako keby ten ohník takto nad stolom vlastne uhasia, ale pod stolom horí ten problém a nabaluje sa a stále ide viac. To znamená, keď som prišiel 6 rokov dozadu, som mal zápal čriev a prišiel som teda lekárovi a on mi povedal, že dobre, dajte si tieto lieky, síce budete mať nespavosť, síce budete mať trošku väčšie ochopenie, toto, ale je to v poriadku, ten zápal zmizne. A ja som si povedal, to vážne, že to si robí srandu, tak základný primárny režim vlastne pre regeneráciu tela je spánok. A ten liek mi má vlastne spánok vypnúť, že čo to je proste za sprostosť. Ja som nechápal. Tedy som pekne poďakoval a povedal som si, že nemám čo si vyčítať, skúsim všetko na svete, čo existuje, aby som sa skúsil vyliečiť. A ak to nepôjde, dobre, ja kľudne s pokorou prídem naspäť a poprosím toho doktora, aby mi dal proste tie lieky. Ale nie určite, že dám si prvé lieky a až potom vyskúšam všetko, čo sa dá. To znamená, že skutočne tie lieky sú veľmi klamlivé a veľmi vo veľa prípadoch to vlastne len vypíňajú. Mňa veľmi inšpirovala Číňania, ktorí vlastne už 2000 rokov majú také príslovie, je ľahšie zomrieť, ako zmeniť svoje návyky. A o tom to presne je, že proste ten zvyk je naša tá železná košela a to nám robí to ťažké. Čoho podľa vás vznikajú choroby? Ja si myslím, že viem, že je to z presvedčení. Môžu byť z presvedčení, pravda. Presne tak. Z emócií, áno, presne. Ešte niekto? Aj strachu, samozrejme. Aj vedomie, presne tak. Je to taká zaujímavá zmes, že je to zmes toho vášho životného štýlu, je to zmes neriešených emócií, je to zmes určitých presne vedomia, strachu, samozrejme aj nášho osudu a všetkého, čo sme si mali v rámci života prežiť, lebo keď sa ma niekto teraz vlastne opýta, že či si myslím, že môj handicap alebo všetko, čo som v živote zažil, že či to bol vlastne trest alebo dar, tak ja poviem, že to bol dar. Prečo? Lebo keby sa možno narodil normálne, keby nemám zdravotné problémy, nemám nejaký proste problém, tak myslíte, že by som tu vôbec s vami sedel? Možno, že by
by som sa tam opíjal proste s kamarátmi, alebo by mi nebolo rady. Takto som si musel prejsť tých svojich, dajme tomu 30 rokov, teraz mám už 35 rokov a musel som si to odžiť, ale ďaká Bohu. Inak by som možno nedožil tohto veku, alebo mi sa niečo proste stalo, takže všetko sa deje pre niečo. Ešte jednu ďalšiu vec, ešte predtým, ako prídeme už tým kľúčom zdravia, čo poviem je, tak mňa veľmi zaujalo, že tie 11 kľúčov zdravia je vlastne spojenie určitej vedy, čínskej medicíny, modernej vedy. Ja som vlastne pospájal absolútne všetko, lebo vy viete, že keď začnete robiť jednu vec, ktorá vám ako keby naštartuje to sebavedomie, že hop, že skončia Vianoce, Silvester a dal som si predsavzatie, že pôjdem do posilovne alebo niečo zmením, tak vy sa strašne dobre cítite. A to je len jedna jediná vec, ktorá má veľký vplyv na to vaše sebavedomie. A čo keď vlastne by ste robili 5, 6, 7 tie ďalšie veci, ak budete dýchať, toto robiť, hento robiť, tak ono sa vám to znásobí a vaše telo začne strašne rýchlo regenerovať, pretože my sa to nepochopiteľne na školách neučíme, ale to vaše telo skutočne má ten návod. Má už dneska aj presne známe, čo potrebujete pre to vaše telo robiť, aby bolo proste zdravé. A presne to, čo som spomínal, je, že v starovekej Číne to bolo tak, že bohaté rodiny mali ako keby najatých lekárov a ten lekár dostal zaplatené až vtedy, keď vlastne udržal celú rodinu zdravú celý mesiac. A to bolo to logické, to znamená, že tá prevencia každý jeden mesiac, každý jeden deň sa tí ľudia snažili spraviť, aby vôbec ten ohník nerozhorel, aby sa nestalo. A my sme presne opačne nastavení. My vlastne žijeme s určitou nejakou dôverou, že sa proste nič nestane a že sa to nás nemôže týkať, alebo že nič sa nestane. A potom, keď to prehorí, tak ideme doktorovi a doktor vlastne nič iné nespravil, len zoberá lieky a je tak. Takže tam to bolo dobré a už teraz je to celé nejako dané. Takže kľúče zdravia sú spojenie teda všetkého, čo môžete robiť a môžete začať robiť aj tu, teraz, presne v tejto chvíli. Takže prvý kľúč, keď ja som vlastne bol v tej nemocnici a bol som takmer 7 dní bez jedla, lebo sa mi zapálili čreva, lebo rovnako začal som hrávať ten parahokej. Mal som popri tom prácu, veľa vecí, absolútne som si nevšimol. Už som si tedy myslel, že ja mám nejaké povedomie a viem asi, čo pre svoje zdravie mám robiť, ale priznám sa úplne otvorene, že mal som tedy veľkú ťažobu takto na črevách a ignoroval som to. Povedal som si, že áno, potom, ešte toto spravím, hento. No a skončilo to tak, že som dostal zápal čriev, skončil som v nemocnici a takmer 7 dní som bol vlastne bez jedla, lebo som mal ohromné krvavé značky a najrôznejšie rôzne problémy. A keď už som tam bol tretí deň a bol som absolútne zúfalý, prosil som Boha a pýtal som sa, že vlastne prečo, tak som vlastne pochopil, že za to vlastne môžem sám. Pretože som presne ignoroval to telo, presne som nerobil a ja som vedel, čo príde. Tak tam vlastne v tej nemocnici som si povedal, že kde vlastne začnem, lebo sa hovorí, že aj 1000 kilometrová cesta začne prvým krokom. Tak niekde som proste musel začať. Tak ja som si vlastne odstavil celú minulosť. Nech je tam už čo bolo. Ja som začal žiť tým bodom 0. Ja som si spravil bod 0 a ja som si povedal, že za tých 600 dní, tak ako píšem v tej knihe, nájdem a vyliečím svoje telo a budem hrdý na seba a budem môcť potom, lebo tedy som už si našiel svoju životnú partnerku a ja som to nechcel ani tak pre seba. Plánovali sme bábätko, ktoré sa chvála Bohu narodilo, všetko bolo v poriadku. Chcel som si svoju ženu zobrať, chcel som to proste dokázať a nechcel som hlavne, aby ma videla v takom zuboženom stave, lebo ja som vlastne schudol 15 kg a nechcel som, aby bola proste zo mňa stroska. Tak som proste tedy, si pamätám, bolo asi 2 hodiny v noci a ja som mal strašné bolesti a tak som si tedy všímal primárne svoj dých, lebo som sa zobudil, mal som bolesť a jediné, čo som robil, bolo samozrejme bol som v obrovskom strese, že čo sa bude so mnou diať a mal som fakt z toho depresiu a potom som si pozrel, že nerobím toto ako prvú vec hneď zle. Začal som si tam googliť a zistil som, že vlastne tie špeciálne jednotky a ten šaolínsky mnísi, že toto majú všetko ako keby prejdené, zvládnuté. A ja som si povedal, prečo by som to ja nemohol dokázať? Sú to bežné cvičenia, bežné dostupné veci, ktoré sa dajú získať. Tak som si začal o tom vlastne googliť a zistil som skutočne, že kyslík je primárny faktor pre to naše prežitie. Že každá jedna tá vaša bunka, aj túto sekundu, to je to úžasné, že vy nepotrebujete ísť neviem kde do tramtárie, vy môžete začať hneď teraz. Proste tu, ako dýchate, dýchať správne a využívať ten správny dých. Takže ak som chcel vlastne v tej sekunde, ako som tam ležal, niečo so sebou dýchať, potreboval som sa upokojiť, aby sa mi ten stresový hormón nevyplavoval, aby som to zastavil. Tak som vlastne zistil, že ja som celý život, celých svojich 15 rokov vlastne dýchal zle. Lebo proste samozrejme všetci máme svoje myšlienky, každý z nás žije niekde
niekde mimo a nežijeme tu a teraz. A ja som vlastne zistil, že robil som tie základné chyby. Dýchal som len hrudníkovo, dýchal som plitko, nedostatočne som vydýchoval vlastne kyslík a dýchal som celkovo stresovo. To znamená, že ja teraz, keď mám to narodené čerstvé babetko, tak ja ho hodinu pri nej doslova sedím a ju pozerám, ako nádherne dýcha. A dýcha bránične, absolútne plynulo. A keď som sa proste ja tedy pozeral, tak dýchal som čisto len hrudníkovo, brucho sa mi vôbec nedvíhalo a tedy som zistil, že to je absolútne zle. To znamená, že absolútny základ, prvé, čo hneď môžete teraz začať robiť, je prepnúť na bráničné dýchanie. To znamená, že prvé, čo sa vám musí zdvíhať, je brucho, potom sa vám dvíha až hrudník. A zrazu veľa z vás to vlastne zistí, že zrazu pocití pri bránici také mravčanie. To znamená, že vy ju ako keby ani nepoužívate. A zrazu zistíte, že hop, a tedy vlastne dýchate správne, tedy využívate správne aj ten kyslík. Ďalšia vec je, že veľa ľudí aj cez noc dýcha ústami. To bol vlastne môj problém. Ja som aj na základe toho dostal až do takého bodu, že museli si mi vybrať vlastne moje krčné mandle. To bolo vlastne tiež zle. A ja som si myslel, že to je len taká ako keby kozmetická vec, že vyvinie sa vám potom predkús a ostatné veci. Lenže vážnosť a evolúcia je taká dokonalá alebo prešíbaná, alebo ako by som to povedal, že váš nos aj v týchto sekundách vlastne vylučuje oxid dusnatý. A ten vlastne pomáha vášmu celému telu udržovať rovnováhu. To znamená, že tu hneď, jak teraz vlastne dýchate bránične, dýchate nosom, dýchate pokojne, dýchate vedome, tak už teraz každá jedna bunka vo vašom tele dostane tú svoju dávku toho kyslíka.